človek potom, jeho manželstvo je rozbité. Ženy pastorov, diakoník a starších. Mnohokrát sme niekedy zanepraznení. A ženy, kto trpia, tak nie sú to mužovia, ani deti až tak, ale manželka. Prečo? Lebo niekedy viac sa staráme o ľudí, než o našu rodinu. A tvoja žena možno, že by chcela niekomu niečo povedať, ale nemá čas. Ty máš čas, urobíme skupinku, zavoláme starších, zoberieme diakonov, ideme tam otvoríme toto. A na svoju ženu nemáme čas. Keď som bol jeden čas, takto, že som bol taký zapálený, že som chodil hore dole, už som čakal, kedy bude zajtra, že by sme išli do tej dediny, tu otvoríme, tu oslobodíme, ale niekedy som si nenašiel čas na svoju ženu. Ale ja som išiel ďalej. Ale potom som si uvedomil, že prišli potom aj skúšky, aj depresie. Že vlastne ty nemáš čas, ale máš čas na iné veci. Na svoju rodinu nemáš čas. Ty si taký duchovný, že niekedy takýto ďalší pád, môžem povedať ďalší pád v manželstve, že nepoznáš city svojej ženy. Svoje túžby, jej túžby a jej srdce.